Tiško, stiahni tú kapucku. Ma je nevidno. Ukradla drievko. Mňau, mňau. Mňau. Uchvatla. Cica. Mňau, mňau. Nie, však on sa tak vyskočí totiž to. Teraz to nezbadal, ale on vie úplne vysoko skákať totiž to. To sú tie mačičky, čo máš na obrázku, vieš? Ako robí mačička? Kúkaj všade inde. Krásne prírody, to je pravda. Áňa. Čo to je? Kde si si? Čo to je? Chodí. Si tu plíšak. Čo sa sám píže. Už by si to uchvatol. Už to nezbadá. Bože, až pújem. No. Slinky. Jaj, bože. Ja som ho oddychala. Okay.
Trošku je utri bradu. Pluje? Ne. Mačiatko, mačiatko je tu. Mačiatko robí mňau, mňau. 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 Mňau, mačiatko. Tak robí mačiatko. Mňau, mňau. Mačičku. To je Teškova. No. Videl som vás, keď ste tam išli. Videl som vás, keď ste tam išli. Aha, no. Cez okno. Aha. Aha, aha. No, išli sme pre kocúrika, hneď nás badal a hneď aj s nami vyšprintoval ku nám domov. Dobre, hotovo? Už to nebaví. Už to nebaví? Dobre. Stačilo.